Pozdravujem vás predajne Rico Baby v Trenčíne. Dnes si predstavíme tento kočík od Britaxu. Je to model Smile 5Z, už je to v podstate 5. generácia. Konštrukcia je veľmi podobná. Hlavná výhoda tohto modelu 5Z je v prednom pružení klobovom. To klobové pruženie veľmi pomáha zdoľavať terén, takže fakt, že je to overené z predchádzajúceho modelu, tuším to bol Go Big. Zároveň je tu ponechané piestové pruženie pre komfort toho dieťaťa. Kočík má veľké gumené kolieska, bezúdržbové, takže nemusíte sa trápiť s nejakým dofúkovaním kolies. Výškou nastaviteľné madielko, veľký košík s nosnosťou 7 kg. Máme tu veľkú priestrannú vaničku s veľmi príjemným materiálom vnútorným, mekučkým, madrac z pamäťovej peny. Steny sa dajú veľmi ľahko odzipsovať a vyprať. Striežka má samozrejme šiltík a na striežke máme takisto vetranie, ktorý nám drží magnet. Vetranie má dieťa aj pri hlavičke, takže ako náhle odzipsujeme, tak to dieťa má v lete fakt, že dostatok prísunu čerstvého vzduchu. Manipulácia s vaničkou je veľmi jednoduchá, pretože tu máme adaptéry s pamäťovými gombikmi. Odklikneme a jednou rukou vieme dať vaničku dolu. V cene kočíka sú aj adaptéry na autosedačku. Musím nakliknúť. Výhoda tejto sedačky Baby Safe Pro je dlhá striežka, ktorá nám pekne zakrie to dieťa. Vložka vlastne pre to dieťa do 60 cm a stále polovateľné vajíčko, kde teda viete dať to dieťa do lahu. Ako vidíte, tá striežka stále pekne zakrýva. Šporťák vieme využívať aj v protismere a takisto aj v smere jazdy. Môžeme si všimnúť, že naozaj, aj keď dáme kočík do polohy úplného lahu, tak to dieťa je v tej striežke pekne zakryté, pretože je chránené aj z bokov. Samostatne nastaviteľné nožičky, striežka je predĺžiteľná, odvetraná, tiež na magnetoch, takže vám to nebude lietať a polohovanie ide cez poistky. Veľká výhoda pri tomto kočiku Smile 5Z je, že ho viete sklopiť aj v protismere jazdy. Preklopíte si ho a zložíte ho. To dáme do protismeru, teda do smeru jazdy, pardon. Tak keď ho zložíme, tak ten kočík vieme o niečo zmenšiť tým, že sklopíme tú opierku nôh. Keď ho ešte rozložíme takto so sklopenou opierkou nôh, tak vtedy v podstate my nevieme využiť tú predĺženú opierku, takže to dieťa ten kočík využije dostatočne dlho.